Komunitné centrum Edukos prinieslo v rámci nízkoprahového programu 8. októbra pre žiakov dolnokubínskych základných a stredných škôl divadelné predstavenie Spleť. Autorská inscenácia upozorňuje na vplyv sociálnych sietí na duševné zdravie mladých ľudí a s tým spojenú kyberšikanu a rasizmus. Hrajú v nej herci z divadelného centra v Martine. Je to vlastne reakcia na spoločenskú situáciu, ktorá hlavne u mladých ľudí charakterizovaná akousi absenciou tolerantnosti, absenciou akceptácie inakosti a aj duševnými problémami, ktoré úzko súvisia s fenoménom sociálnych sietí. Vlastne o týchto témach divadelná hra Spleť hovorí k mladým ľuďom veľmi takou pútavou formou. Cieľová skupina sú tínedžeri, sú vlastne dospievajúci ľudia, ktorí sa pohybujú v online priestore a ktorí vlastne čelia týmto výzvam. Preto dúfame, že aj my sme trošku nejakým malým dielom do toho prispeli a trošku pomohli v riešení týchto spoločenských problémov. Po predstavení v Mestskom kultúrnom stredisku mohli žiaci diskutovať so psychológom. Podujatie podporilo Ministerstvo školstva a Národný inštitút vzdelávania a mládeže.